Ešte jedna vec. Keď vyplňame záznam o výsluchu, tak do rubriky pohlavie zásadne píšeme muž alebo žena. A nie mám. No. Má niekto nejaké otázky? Mám. Ja. Marošku, kedy dostaneme výplatu? Za to, že ja to tým mojim ženom musím nás poslať. Oni mi furt posielajú nejaké MMS-ky so sfotkami v dzesoch, že jaké sú hladné, bose a tak dále. A tu kúkaj. Co to je? Fúj, Miki. Či pána, pardon, to sme sebe zbežnú robili také nejaké fotečky a... No, dobre, dobre, Hric. Je mi to ľúto, ale zdá sa, že výplaty nebudú, nakoľko našu ekonomku jednoducho zavreli za... Tendrový podvod. No. No. Čo? Moment. A za to, že na Slovensku zatvára? Odkedy? No problém bol, že sa nechcela rozdeliť s kolegami. To ju bozli. A tak jej treba svinie jednej nenažranej, pažranej, tučnej. Dobre, ale my teraz nebudeme mať výplaty. No počkať. Ale... Šéfko, veď viete, že ja mám ísť budúci týždeň do Pelhřimova na súťaž zručnosti SBS-karov SBS-kar Šikúka 2014. Ja nemám ani na autobus. No, ja by som tiež chcel povedať, že už je to na hranici hladomoru. Ja mám v chladničke už len posledné 4 nožičky klobásy. A už dvakrát sa mi ich pokúšal ukradnúť Bobor. Ale to všetko iba z hladu. Dobre, chlapci, ja sa pokúsim zistiť, čo sa dá. No, ale za to mám aj dobrú správu. Prišli aspoň gastrolísky? To nie, ale prišiel cirkus Mareš. Jehej, cirkus! Fuj, cirkus! Fuj, ja tam nejdem, ja sa nebudem na nejaké spotené ťavy tam kúkať. Však to tam smrdí, šéfka, ako jedna zhnitá pazucha. No ale, ja si pamätám, keď u nás bol cirkus. Pána Beka, starý vrábec zabíjal, svinia sa mu vyšmykla, preskočila cez plot ku cigáňom. Ha, a ty robili i do večera taký cirkus. No dobre, dobre, Hurka, keď sa tak veľmi tešíš, dostali sme lístky zadarmo, hej? Vstupenky, nech sa ti páči. No, Hric, čo? Zober. Zoberem, dzeci, no, budem mať vybavené aspoň tú striedavú starostlivosť na to ten štvrť rok, no. Dober, nejak. No. A ten zvyšný? No, vyšný? Ďakujem, ja nechcem ísť do cirkusu. Raz som tam už bol v Jeruzaleme s mamičkou a ďobol ma tam pštrosť do hlavy. No, ďobol, aj ti vyďobol. Mozok.